To meno si pamätám. Andrej Hagara. Mám to dať? Daj. Sú vaše iniciály, prosím pekne, akokoľvek sa opýtam. Aha. Áno. Tak ja sa opýtam, že na veľkosť korčuli, 43. 43 aj s nožami, áno. Ja si pamätám tú fotku. Tú fotku som videl. Takto sú mu tí dvaja Korejci, čo skončili na tých iných miestach. Takže on je vysoký. Ty si ho rozoznal asi nejak. Vysoký jalovec. Takže je to Andrej Hagara. Adam. Ja som ho povedal Adam. Ďakujem.